Ahojte. Dnes budeme vytvárať symbol, v rámci ktorého budeme mať ďalší symbol. Takže napríklad to bude motýl, ktorý bude trepotať svojimi krídlami. Ako prvé si otvoríme ActionScript 2. Na scénu si nakreslíme jedno z krídiel, nástrojom, ktorý máme radi, s ktorým sa nám dobre pracuje. Následne si krídlo označíme celé a s krátkou F8 alebo cez pravý klik prevedieme toto krídlo na symbol. Presvedčíme sa, že je to filmový klip a symbol samozrejme pomenujeme. Týmto spôsobom sa nám krídlo dostalo do knižnice. Okno, knižnica, vidíme, že je tu uložené. Teraz nasleduje animovanie krídla. Symbol animujeme nie na scéne, ale vždy v symbole. Takže dvojklikom sa dostávame zo scény na krídlo. Pozor, neklikáme ďalej, pretože by sme sa dostávali do kresebných objektov. Ak sa to predsa stane, vieme sa späť kliknúť naspäť na samotný symbol, teda na krídlo. A chcem animovať toto krídlo v časovej osi, pravým klikom si vytvorím doplnenie pohybu. Automaticky sa mi v knižnici objaví symbol uložený bez animácie, bez doplnenia pohybu a samozrejme symbol pod názvom krídlo, ktorý animovaný bude. Chcem, aby sa krídlo pohybovalo cez okraj, to znamená, potrebujem si najprv presunúť tento bod na okraj krídla. Ale ešte predtým sa v rámci časovej osy vrátim naspäť na začiatok. Následne si zvolím nástroj transformácia, presuniem si špendlíček na okraj a teraz si môžem určiť pohyb krídla. Presvedčím sa, či som v časovej osi na začiatku pohybu. Takže na začiatku pohybu chcem, aby krídlo bolo v tejto polohe, v strede animácie chcem, aby krídlo sa posunulo nižšie a na konci samozrejme sa vrátim späť do pôvodnej polohy. Presvedčím sa o tom, ak to funguje, vrátim sa späť na scénu. Na scéne v rámci časovej osy mám len jeden jediný rámček, ale predsa, ak animáciu spustím, animácia mi ukazuje pohybujúce sa krídlo. V ďalšej fáze mi stačí toto krídlo namnožiť, nakopírovať pomocou skratky Alt. Jedno z krídiel si viem otočiť. Presvedčím sa o svojej animácii. Vidím, ako krídielka trepocú. Ak by som chcela, môžem vytvoriť ďalší symbol spodného krídla, ktorý bude mať inú farbu a postupovať podobným spôsobom, ako som postupovala teraz. V našom prípade ja si krídla duplikujem, krídielka si natočím, upravím podľa toho, ako ich potrebujem mať, presvedčím sa o správnosti animácie cez Ctrl-Enter. Ak treba, môžem ešte krídla troška upraviť. A teraz budem dokresľovať telo motýla na scéne ľubovoľným nástrojom. Pozor, ak budete kresliť, môže sa vám stať, že kresebný tvar sa vám dostane, aj keď ho kreslíte nakoniec, pod samotné krídielka. Takže príklad, vytvorím si teličko. Vyplním si teličko, ale ako vidíte, teličko je v pozadí. Ak by som ho chcela posunúť dopredu, potrebujem ho zgrupnúť. Ctrl-G. V našom prípade ale nevadí, že je teličko vzadu, takže rozbijeme ho. Ctrl-B. A teličko sa dostalo naspäť do pozadia. Vytvoríme si tykadielka. A ak potrebujeme, vieme si vytvoriť ešte aj očka. Presvedčíme sa, ako vyzerá naša animácia. Ak treba, vieme krídla otočiť alebo upraviť. A keď sme s úpravami spokojní,
Označíme si všetko spoločne, to znamená celého motýla. A aj z týchto vecí spoločných vytvoríme symbol. Previesť na symbol, ale symbol pomenujeme motýl. Teraz potrebujeme symbol motýla naučiť lietať. Takže zoberme si symbol motýla, presunieme si ho na kraj, môžeme si ho zmenšiť a budeme ho animovať. Ale zase, nakoľko je to symbol, nebudeme ho animovať na scéne, ale budeme ho animovať vo svojej vlastnej časovej osi. Takže dvakrát sa na ňo klikneme. V časovej osi pridáme vytvorenie doplnenie pohybu. Uložíme si ho dvojmo v knižnici. Na začiatku je symbol tam, kde sme ho položili. A na konci pohybu bude motýlik možno na druhej strane v inej polohe. Zvolíme si čiernu šipku. Pohneme samotným tvarom cesty. Následne si zvolíme šipku bielu. Klikneme sa do kotevného bodu prvého alebo posledného a cestu upravíme podľa svojich potrieb. Ak by sme chceli, aby motýlik urobil ešte nejaký premet, presunieme sa na časovej osi na stred. Zvolíme si pomocou Transform Tool motýlika a posunieme ho troška ďalej. Tým pádom sa nám vytvoril ďalší kotevný bod. Aby sme s tým kotevným bodom vedeli pracovať, pretože teraz sa motýl nachádza presne na kotevnom bode, posunieme si ho o troška ďalej. Bielou šipkou, kliknutím do kotevného bodu, vieme tento kotevný bod ďalej upravovať. Ak je to nutné, vieme ho presunúť, vieme cestu ďalej krásne upraviť a vytvoriť pre nášho motýla požadovanú cestu letu. Ak by sme sa teraz pozreli na tento let, jednak je let veľmi krátky a jednak je motýl navlieknutý na túto cestu, to znamená, neorientuje sa po nej tak, ako by mal. Takže ako prvé si vieme potiahnuť dĺžku letu označením a potiahnutím za koniec. Tým pádom sa nám celá cesta predlží. Ďalšia úprava je potrebná cez okienko vlastností. Budeme upravovať samotnú cestu. To znamená, označíme si cestu a v rámci cesty vieme si zvoliť možnosť orientovať podľa cesty. Pre istotu sa o tom presvedčíme. Čítaciu hlavicu presunieme na začiatok časovej osy. Zvolíme si nástroj Transform Tool, označíme si motýlika. A natočíme ho na cestu, po ktorej chceme, aby sa presúval. Postupným kontrolovaním cez časovú os pomocou čítacej hlavice kontrolujeme let nášho motýla. Ak sme s tým spokojní, vrátime sa späť na scénu a svoju animáciu otestujeme. Motýlik letí nádherne, ale žiaľ nevidno pohyb krídiel. Takže poďme na to, upravme si to. Vrátime sa do knižnice. V rámci knižnice si pohľadáme symbol krídla. Dvojklikom na ikonku sa dostávame do symbolu a pohyb tohto symbolu vieme podľa potreby predĺžiť alebo skrátiť. A pohyb samotného motýlika ešte viac predĺžiť. Ak sme s nastavením spokojní, vrátime sa na scénu. Ak chceme, vieme zmeniť farbu plochy, vieme si vyskúšať animáciu. Ak by sme chceli, vieme motýlika na scéne duplikovať, prípadne otočiť. A ak chceme, vieme zmeniť aj farbu jednej kópie. Kliknutím na zvolenú kópiu v rámci efektov farieb vo vlastnostiach vieme nastaviť iný odtieň pre motýlika. Ak je to nutné, vieme sa vrátiť a upraviť cestu motýlika.
Pozor, ak upravíme cestu jedného motýla, samozrejme, prispôsobí sa aj cesta jeho kópie, ktorá sa nachádza na scéne. Ďakujem vám za pozornosť.